Hej! Zasratá ľadová kráľovná, stále musí byť niečo extra. Toto je jednoducho smutné, Stolas. Nechaj ma vidieť moju dcéru, hneď teraz. Viem si predstaviť, že je to pre teba ťažké, Stolas. Chudáčik. Úplne sám, bez svojich milovaných kvetov, milovaných hviezd, alebo milovanej malej dcerušky. Všetko, čo máš teraz... Preklínam ťa, Gojíša, za toto si mŕtvý. Urob to. Cica. Toto si užijem. Hej, Elza! Dajte ľadové paprče pred môjho chlapa, mrcha! Imp? Krpatý imp vyzýva mňa? Rozdeliť!